Po krásnom lete a úspešnej jeseni som sa nevedel dočkať mojej prvej zimnej rybačky. Dúfal som a pevne som veril, že sa mi naďalej bude dariť. Realita však prišla rýchlo. Ryby sú menej aktívne a voda je studená. Doteraz som sa ešte guľovku nedostal. Dnes to ale môže byť iné a možno práve dnes sa mi podarí chytiť rybu aj v týchto zimných podmienkach. Takže idem si nahodiť mŕtvu rybku, budem používať aj plavák. No a pokým čakám na záber na mŕtvu rybku, tak nebudem sedieť a zahádžem si na prívlač. Vždy to tak robím. Mám tam novú gumu od Foxu. Santer Pro. Pekná farba, lebo voda je čistá, tak som vôbec nerozmýšľal o nejakej a nemám takúto priehľadnú gumu, tak som si ju zobral. Proste môžete vidieť, že tu sa spája rieka s jazerom, čiže mŕtva rybka je nahodená na jazere a ja si zahádžem tu na rieke. Máme nejakých 7 stupňov, mám rukavice, dosť mi je zima na ruky, lebo fúka troška vietor. No a teraz hádžem smerom do rieky, máme aj dosť veľký prúd, nie až taký veľký, ale dá sa v pohode, s 10 gramovou žigovou hlavou sa dá v pohode zachytať. Takže som pri jazere, nahodím ju čo najďalej. Teraz môže byť aj v tej nejakej 6 metrovej hĺbke, 5 metrovej. No a mám hodinku do západu slnka. Tu nemôžem chytať na tomto jazere po západe, takže rybku tam nechám hodinu. No a idem to skúšať s prívlačou. Takže zmena gumy, mám tam takú istú gumu, len o niečo menšiu. Toto je nejaká desina. Takže idem to skúsiť na tieto kamene hore, z výšky troška. No a tu mi jeden bellyboard hovoril, tu bola prvej nahodená rybka. A je tam nejakých 7 metrov. Vravel, že sú tam malé ryby. Tak skúsim to s touto vesty nástrahou. Možno sú tam nejaké ostrieže alebo niečo také. Uvidíme. Mám nejakých 35 minút do západu, takže už veľa času nezostáva. Možno tam ešte vymením tú väčšiu gumu. Uvidím. Takže prehodím tam rýchlo tú, čo som tam mal. Väčšiu gumu, ale menšiu žigovú hlavu. A uvidíme. S touto gumou to aj dokončím. Akože brutálne miesto, keď nefúka, krásne slnko, svieti na hladinu, takže je tu nádherne. No len keby sa tá ryba pošťastila. Pol hodinka do konca. Teraz na večer by to prišlo, tak to by som odpadol asi. To by bol najkrajší zážitok asi zatiaľ. No dnes som tých nástrah veľa nevyskúšal. Ale ja si myslím, že proste to nemá zmysel ani meniť často. Možno jednu väčšiu, jednu menšiu vyskúšať a to je všetko. Slnko nám zachádza za oblaky, takže skúsil som to dneska a tu je jedno video z leta. Proste keď budete mať čas, tak si to kľudne pozrite. Chytil som tam pekného sumca z bellyboatu. Nádherný zážitok. No a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.